No hello guys, ideme teraz si zahrať FC Mobile novú hru, kde dostal som 1200 zhliadnutí za jedno video z FC Mobile, čo som poďakoval všetkým, som sa chcel, ale to som neurobil. A ideme si teraz zahrať túto hru, ktorá je proste dobrá. Proste jeden z najlepších hrách. Niekto ma pozýva. Balíček a tam dostaneme jeden tiket. A teď skúpime toto, tak tu dostaneme Inga Martineza a tdd. Potom teď tu máme, zase my kúpime tu toto, tak staraj sa. Pak tohto, pak tu. A ideme, práve dostali sme balíček od Liverpoolu. Neviem, čo to je. Ale máme každý deň zadarmo toto. Takže ideme si toto vyzvihnúť. Tam bude nejaká brančka. Ale to je jedno. Milk. Proste brosky sa volá Milk. Mlieko sa volá. Guardiola, to ne, Milka, ja mám mlieko, to je dobré. Ináč dostal som extrémne dobré večičky. Tak ideme sem. Co som dostal? Nejaký balíček. No. To bol ten Milk, no nič, tak ja som taký hlupý. Dobre, v lige nič, market, samo, predal som mi už. Ja to mám celýkrát Olma a ja už ho chcem predať, aby som mal tých 80. A ideme na to, proste som sa do toho vžil a máme 104 rating. Čo je celkom slušné na toto, lebo akože ten rating ide dole. A máme tu Diogu, Jotu, Stašin, Juliho a ideme sa hrať jeden zápas proti niekomu. Neviem komu, nejak sa volá ako strašný. Aura. No idem sa hrať pre toto, si ideme zahrať a ideme si práve zahrať ideme si zahrať amatér versus amatér. 104 mám navýšenú, tak to mám vyhraté. Ja som ten vľavo. A takže ideme zahrať ten zápas. No, už to prepnite. Ja toto nezasem na tých hrách, že musím ukazovať sa týmy. Diogo Jota ide. Nahrá sa s týmto Juli. Diogo Jota. Ten už umrel. Nemáto Vitinho, alebo ak sa volá. Strela, je to gól! Joan Atiho, no. To bol veľmi pekný gól. To teraz rozohrali s Rodrigom Bellinghamom. Ideme teraz ich obrať. Wilk. Ne, Vlahovič, nemôže sa dostať. Ne, brosky, ak to nemôže netrafiť. No nič. Takže ideme na to. A hrám si s Stašinom. Ten strelí. A nič. Je to roh. Je roh. A teraz ideme do šance sa. Mierime do šance. Alebo do šatne. Neviem, teraz asi do šatne. Jak to? To by to chytil.
silné. Majú. Hrávam proti neviem. More ma napadá ešte. Šaka nahráva tomuto. Diogo Jota strieľa. A není to gól. Ešte mu som pretiahol. To som pretiahol, ty kokos, silná ako zdieľa. Proste som to natiahol. A vidíte tu góly, natiahol som to úplne silno a je to gól. Stašin. Jude Bellingham s Valverdem si rozohrajú. Diogo Jota si nahrá Stašin s Gulim. To ste videli na FC Mobile videu. A je to gól! Júri 106 oslavuje. Není vylepšený 106 aktuálna. To bola tým to dobrý rating. Takže ten tým na hovno, ale čo sa dá robiť? Jožik, Stážik, pred nosom nám držal húcku. Teraz ideme nastrieľať s Gulim. Toto bola raketa. Guli zasa dáva gól v 45. minúte. Guli to poslal úplne do šibenice. No. Ne do šibenice úplne. Ale Guli to pekne strelil. Zároveň pekne. Takže ideme ďalšiu šancu a nie to poločas. Half týme. Po anglicky, neviem, asi po nemecky, neviem. Vlahovič ide proti nám, ale to obereme. Tak Diogo Jota si nahrá s týmto Sančom, čo má 103 asi. A to je strela, ako zdieľa. Ale Arsenal má dielo. Takže oni strelajú so mnou, ako zdieľa. A Vok dáva gól 105. Si rozbíja nohy. No a nič, čo robí za oslavu, to neviem. No to nič. Brodsky nič. Stašin. What the hell, brvno. Ešte si nahrá do šancov, nacentruje a hlavičku chytila druhú Guli, hat-trick guy. Toto je Guli. To je hat-trick. Takže hat-trick Guli dal už dve hlavičky a hneď z tej druhej bol gól. A mne príde Makele, to neviem. Odstáva podľa mňa Kapdele. Odstáva normálne FC26 tým, kámo. Son. Škoda je to mi. A 11. septembra vyjde video z FC... Nie. 12. 13. septembra vyjde video z FC26. Takže to by si chceli vedieť, tak mi doma FC26 hneď mi napíše do komentárov. A doma FC26 bude mať, tak mi napíše do komentárov, prosím. Júli. To strelil, OK, tak Júli je nezastaviteľný, alebo jak sa mu hovorí. Ja mu hovorím Júli.
lebo to prevzala strelu úplnej diaľky, ako delušo. Takže si zapíšte 13.9.2025 bude z FC26 video. Toto je Štašín, zasa dáva gól. Toto je neuveriteľná dvojca Juli Štašín. A ideme, už končí zápas. A uvidíme, čo sa bude diať potom. Snad to nepôjde tak ľahko, ako išlo. A 8-0 sme vyhrali, ani som sa nekúkal na výsledok. Úplne easy výhra. A kúkneme si ten Giuli, jeden gól, druhý, tretí, štvrtý. Ale strašne pekný gól bol. Tak, Giulio. Toto bolo povoliť. Giuli si takto naviedol. A strel to sa mi nepáčilo. Mne sa páčilo skôr, čo dal predtým, 84. Alebo, áno. Ale pekne to strelil. Všetci píšte do komentárov, čo chcete, aspoň to dokúkajte do konca toto video. A na konci uvidíte, čo sa stane, urobím niečo bláznivého. A ideme sa trochu. Popekám to. Nejaký zbytočný hráčov. Ale tu mám nejaký balíček. Tak nič tak nemám. No to by som sa dostal do... To som protuje. Tak tu by som dostal 106 a 111. A to sa asi nestane 105. A 111, tu 3. Tu 102. A tu by si dostal diamant. Číslo 1 by si dostal 104. Tu 103. A tu dostáš 102. A tu som ja, tu dostanem nejaké blbostiny. Som dostal 102, tuto. To už mohol vyzvihnúť, čo tak nemohol. Tak ideme preč týchto rewardov. A ideme zasa inde. Takže ideme sa kokto na nové veci, nejaké blbostičky alebo také blbčovinky. Ideme zase. Čo je toto? Aha. To sú moji kamaráti. Islamské nehrá, to tak pomenovali, ale ja to na tým profilov. Nevždy World Class 2. 110 dempsie. Palmer mu padol. OK, Raketič. 108 Dibling. What the hell, kámo, ten je dobrý, kámo, ten mi padol ten. Potom tu je Pipo, ten dostáva na svojom ratingu. Aj títo dvaja dostávajú na svojom. A on sa posunulo 2 ratingy. Rewardy to nebudem riešiť. Football Center, konci. A ideme teď zahrať na Football Center. A ideme sa dať formou.
To by sme mohli niekoho získať. Kimicha, by som sa zahral Kimicha. Kámo, Kimich, to bude dobré. Vidím tam ručičku, že tam má takže ruka. Ne. Tuto vidím ručičku. Asi to nevidíte, ale už to iné. Nič. Takže takto vypadá ten postiatý štadión. Takže ideme proti takémuto slabému týmu a práve som si zasekol ruku v sedačke, takže musím jednou rukou ovládať. Au. Tak, no, môžem ovládať. Patrik Šik, kámo, toto je nejaké lepšie. Ne, teraz nás musí brankár zachrániť. Toto je najťažší, kámo, semipro by som si zobral. Toto je tak možno world class. Slabo malý. Ja ho porazím, veď sa nebojte. Virza bude volať odteraz WTF a Diogo Jota sa bude volať strieľať golov. Lebo obidva tu dávajú góly! What the hell? Diogo Jota poslal raketu z raketiča. A ideme si zahrať zasa proti easy hráčom. Aj nehrajú, kamo, len si možno vybrali. Ideme si s nimi zahrať, pohrať sa s nimi. Tak oni chceli, tak aj vidím Diogo Jota s Malčinom. Kamo tak ma obral. Ťah. Brodsky sa volá tah. No Skibidi Grinaldo, toho mám týmu. To mám na lavičke, kam môžem ho prestrieľať. Jo. Môžu. Je 102. A žltá karta za čo? Pre neho alebo pre mňa? Tak to máme easy. To som už obral, ale jak to dopadne ďalej? To jak? Ma neprejdú tí nubáci. Juli, impatne. A ideme do šance. Juli tento prekoličku a strieľa. Ty kokos, najkrajšia. Kámo, za čo som ja dostal žltú, ale... Juli sa tam proste pohodil. Vianočná Juliho karta, alebo čo je to? Narozeninová. Ale 106 sa hodí. Do týmu Stašin, Juli. Kámo, ja toto meno vyslovujem stále, lebo je najlepšie. Kámo, to kto je? Semipro, alebo čo? To semipro, normálne bráne majú semipra. Alebo nie. To, ten čo je červený, to sú červení, takže hrajú ako červení. Oni sú world class a ja ich dobieham, haha. Jak rozumiem, tak možno. Teraz sa idem úplne tešiť z toho. A nacentrujem niekomu, neviem komu, nacentrujem brankárovi. WTF? Proste sám, čo to dáva? Prosky, brankár, chytaj aspoň hlavou. Ja to chcel nacentrovať. Chudák brankár, ešte raz mu či vie vôbec chytať. No dobre. Kámo, veď tu mám najväčšia chyba, čo som ja urobil zatiaľ. Iba minútu do konca, kámo. Musím rýchlo dobehnúť. No tak to som nedobehol. Juli je záchranca náš. A teraz. Kámo, Sancho
Scott. Blbosť. Ale aj tak ideme do predĺženia, lebo jak fail. Jak fail? 3-3 to bolo. Tak si doberem. Kamo to si zoberiem ešte raz, kým mi ňubáci. A ja si ešte raz koknem ten týmik. A jak môžu byť semi-pro. Oni tam majú 70-ky a aj tak tam hovoria sa majú 100 rating, tak to je úplne mi urytí. Vidíš, ja tu mám 104 a oni tam majú 80-ky a majú 100 rating zrazu. A ich takto potrolím. Ja sa nebudem hýbať. Strieľať, ty kokos, to nahulil! What the hell? To nahulil takzvané. No tak nič, tak toto nemal. Colts nahráva za šakou. To je nahrávka na Juliho. Ale ja myslím, že tieto brády sú menšie ako proti tým, čo sme hrali. Granit Šaka. No Granko áno, ale Šaka áno. Takže Granko Šaka. Za čo? Veď som sa ho ani nedotkol. Že som sa ho ani nedotkol. V popisku máte môj Snapchat a Roblox účet. Tak by si ma chcel niekto pridať do friendov. Bro, guy. No nič. A to nebol faul vyloženie a takže ideme si teraz ešte toto dohráme. Tak to čo robí ten náš brankár? Není vylepšený, není nikamo. What the fuck? Takže ideme to zasa dorovnať, lebo títo sú 1-2, kamo, 1-2. Je to 2-1. A jak to, že sú Digeš Pro, kamo? Oni sú Digeš Pro, takí starí detkovia. Dohrajú. S chudákama sa nebavím s týmto, jo. A je to gól. Stášin. Jožik, Stášik pod nosom mi lážil. Ožik. Alebo v komentároch máte môj alebo v komentároch máte môj Roblox toto Snapchat. Tak. Tak to si má dobre šakol, tak. To sa ti nepodarí, Šaka. Hlúpak. Kšaka. 2-2. Je to 2-2. História sa nepýta, koľko to je, ale koľko to bude. Veď to je 2-2, takže bude hal v týme.
Toto z tohto videa je všetko a majte sa pekne.